Poďte sa spolu s nami pozrieť, čo majú nové v materskej škole na ulici Holého. Snaha učiteľiek zo špeciálnej triedy z materskej školy Primulka na ulici Holého na zlepšenie podmienok detí, ktoré navštevujú túto triedu, priniesla svoje ovocie. A to vďaka nadačnému fondu Telekom pri nadácii Pontis. Práve pre deti, ktoré majú poruchy binokulárneho videnia, je veľmi dôležité, aby sa vedeli orientovať v priestore. Ten priestor, ktorý sme mali doteraz k dispozícii v našej špeciálnej triede, bol veľmi obklieštený z toho dôvodu, že tu boli staré lehátka, ktoré boli pevne postavené a teda zaberali väčšiu časť priestoru, ktorý mohol byť k dispozícii deťom. Nápad bol v skutku jednoduchý. Nový koberec, nové skrine, ale hlavne tieto nové lehatká prispeli k tomu, aby bol tento priestor zväčšený. A čo tu máte na vašej škole? Postielky, skrinky a lehatká. Máme nový koberec, máme nové stoličky a máme nový stôl. Deti sa z novo vytvoreného prostredia veľmi tešili. Na novom koberci sa neustále váľajú, hrajú, šantia, stavajú z lega a hrajú sa spoločenské hry. Vďaka novej skrinke získali naše deti tak dôležitý priestor, ktorý rozvíja ich hru. Veľký úspech majú tieto stavebnice. Práve tieto molitanové stavebnice sú vhodné na to, aby sú bezpečné, dieťa si vlastne neublíži a ten priestor, ktorý je v dispozícii, teda ten nový veľký koberec, vlastne ponúka im tú možnosť vyhrať sa s molitanovou stavebnicou, zistiť, čo všetko sa dá v tomto priestore robiť. Deti sa tešili z krásnych veselých matracov, ktoré sú na každej postielke. Každá učiteľka, každá riaditeľka z materskej školy má veľkú radosť z toho, keď môže niečo nové priniesť vlastne do materskej školy. Práve vďaka takýmto projektom zlepšujeme to prostredie deťom, ktoré sú nám zverené zo strany rodičov do materských škôl. Veľká vďaka patrí aj pánovi Michalovi Korcovi, že nás podporil a vybral si našu škôlku a aj s jeho pričinením sa nám podarilo projekt doviesť do úspešného konca. Úsmev detí je veľkým ďakujem za nápad pani učiteľkám a za realizáciu a podporu projektu. Ešte, že existujú na svete ľudia, ktorí sú ochotní pomáhať tým, ktorí našu pomoc potrebujú.